Dnes si dopraj vedomé jedenie. Aspoň na pár minút, pokiaľ sa ti to nepodarí aj s celým jedlom, to vôbec nevadí. Môžeš to spraviť aj napríklad s kúskom čokolády, alebo ja to rada robím s lyžičkou nejakého fajnového orieškového masla. Dôležité je robiť všetko veľmi pomaly a vedome. Od prípravy jedla, alebo rozbalovania tej čokolády, alebo naberania orieškového masla na lyžičku. Zapoj všetky svoje zmysly. Ohmataj si ho. Ovoňaj ho. Poriadne sa na ňo zapozeraj a potom ho pomaly a vedome vlož do úst. Nezačni hneď žuť. Daj tomu chvíľku. Prípadne si to nechaj voľne rozpustiť v ústach. Preto to rada robím s čokoládou alebo s tým orieškovým maslom. Lebo tam to môžeš naozaj poprehadzovať v ústach a cítiť, ako ti tá čokoláda sa pomaly rozpúšťa v ústach. Sledovať jej konzistenciu, štruktúru, vnímať intenzitu chuti. Proste akékoľvek vnemy sú tu na mieste. Ide o to, aby si namiesto rýchleho hodenia potravy do úst si užila tento proces a možno objavila niečo nové. Zajdi si teda po nejakú dobrú čokoládku a pohraj sa s ňou so všetkými zmyslami. Prajem ti dobrú chuť a uži si to.